Zdravím vás, kriptovým ste na mojom videu a na mojom kanáli Kriptovno, ja sa rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o vyšších správach, ktoré prichádzajú na tento daný market. Robím to tak mimo office, skrz toho, že mám kvázi takú dovolenku, čiže ani na dovolenke ja nespím a budem robiť updaty, lebo celkovo market nespí, aspoň čo sa týka správ. Som dosť prekvapený, že prišlo až toľko veľa správ cez víkend, čo je taká tá klasika, hej, že keď proste nemám čas, tak vtedy sa deje strašne veľa vecí, čo sa správ týka, alebo čo sa grafu týka. Dobre, čo sa týka marketu, toho sa príliš veľa tam neudialo. Máme tu najväčších výťazov, alebo teda progres celkového marketu za posledných 24 hodín je veľmi chabý, hej, 0,5% do plusu. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Baby Dogecoin V Network, ktorý prakticky od včera krásne letel smerom hore, 13,8%. OKB Casper Network, Inter, Internet Computer a tak ďalej a tak ďalej. Najväčšími lúzrami dneška sú Clayton Injective, Caspa, bitget uh, a tak ďalej a tak ďalej. Dobre. Čo sa čartu týka, tam sa veľa vecí totálne nezmenilo. Ja robím updaty skoro každý deň, alebo teda každý deň, keďže som dával včera aj dnes ráno a dokonca včera aj v noci. Zatiaľ teda Bitcoin sa vrácia do toho úplného teritoria, v ktorom bol predtým. Hej. Čiže my tu máme stále, zatiaľ sme sa vrátili do náspäť do tej rangeovej pozície, kde máme support na hodnote 30 tisícky a rezistencia je na hodnote 30 400 dolárov. Zatiaľ nejaké veľké price akcie tam nie sú. Čo sa týka toho spodku, ono teoreticky by to mohlo byť hitnuté. Skrz toho, že tam sú 200 IMEO, čiže toto by mala byť celkovo dosť zásadná a dosť dobrá línia supportu. Drží nás tu už iba tá mid range, ktorá je v strede tej danej range medzi 30 000 a 30 400, čiže 30 230 dolárov máme tu nejakú supportovú hodnotu, alebo teda otáčaciu hodnotu, alebo stredovú hodnotu range. Pokiaľ Bitcoin nie je nad hodnotou 30 400 dolárov až tá hodnota 30 450 dolárov, príliš veľmi by som. Sa sa na nejaký long nepozeral a využíval to, čo nám ponúka market a to je tá range. Zatiaľ teda, čo sa týka Bitcoinu, updaty nájdete na Patreone, ale on je taký nemastný, neslaný, čo sa tohto víkendu týka, hej, čiže trošička väčší pokoj, a lepšie to vyzerá na E3 a na viacerých holdkoinoch, kedy máme a je tam oveľa lepšia price, price akcia, hej, čiže ten, ten market tam vyzerá oveľa lepšie. Dobre. Poďme sa teda pozrieť na celkovo zaujímavé správy. Keďže viacerí analytici sa teda nevedia zhodnúť, že kam teda až ide Bitcoin, alebo teda ako sa darí alebo nedarí Bitcoinu, a tu na jeden celkovo dobrý článok, myslím si, že dobrý článok napísaný, a to je to, že Bitcoin ide na hodnotu 50 tisíc dolárov a to skrz toho, že viacero indikátorov to naznačuje a viacerí indikátorov ukazuje, že by sme mali hitnú tú hodnotu okolo 50 tisícky. Konkrétne um, sú tu dáta o hľadom histórie, čiže keď si porovnáme, máme predchádzajúci cyklus, ktorý uh, skončil alebo kedy skončil ten bear market a začali sme sa prakticky odlepovať a vytvorili sme si svoje dno a následne leteli uh, na nejaké vyššie hodnoty a dostali sme sa do bull market, bolo to v roku 2019 až v roku 2020, kedy sme zažili takýto 320% run a uh, prakticky na tom Fibo alebo Fibonačího retracement sme hitli hodnotu 38,2%. Teraz, ke, ak sa má história po, uh, opakovať, ak sa bavíme o tom, že cykly fungujú celkovo vynikajúco, len oni sú trošička takisto, nie každý im verí v ten daný deň alebo v ten daný timeframe, frame, keď ten market rastie alebo keď robí nejakú korekciu, čiže zatiaľ, čo sa tohto daného cyklu týka, tak tento cyklus zatiaľ spravil 203%, čiže stále môžeme spraviť ešte 120% a Fibonacciho retracement je na hodnote tých 30, a tých 38,2% na hodnote 49 tisíc dolárov, čiže Teoreticky je to možné, ak sa história bude opakovať. Po väčšine nemáme tu až takú presnú presné opakovanie histórie. Čiže tu je taká vec jediná, kto, s ktorou nie, a preto veľmi súhlasím, že tá opakovanosť histórie nie, nesplňa presne tie body alebo presne tie hranice. Čiže niekedy, sme, niekedy prerazíme tie hodnoty, alebo teda výjdeme trošička vyššie, niekedy spravíme takú istú korekciu, ako to bolo predtým. Čiže toto je celkovo, ale fakt, že keď sa pozrieme na historické dáta, môžeme sa točiť okolo tej. Hodnoty hodnoty 50 alebo teda 49 tisíc dolárov. Takisto ešte aj jeden vynikajúci indikátor, ktorý tu máme fakt, že strašne dlho, je Bitcoin Rainbow Chart, ktorý nájdete vysvetlený aj na mojich videách a ako si môžete všimnúť. Ja som rozprával na livestreame, alebo sme sa bavili na livestreame, kedy som rozprával o tom, že myslím si, že môžeme vchádzať do takej tej akumulácie a tu akumulácia nám bude potvrdená, že či ostávame v akumulácii, alebo proste je to celé zase zle uh, pri nejakej väčšej korekcii Bitcoinu. Tým, že Bitcoin nespravil žiadnu väčšiu korekciu, nevieme sa na nič spolahnúť. Čiže tu nás zatiaľ, ako si môžete všimnúť, dostali sme sa do zeleného teritória a to zelené teritorium znamená, že je tu akumulá a čiže pomaličké spamätanie marketu a následný ďalší progres smerom hore. Čo s týmto príliš veľmi nesúhlasí, alebo kto s tým príliš veľmi nesúhlasí, že prečo by sme mali ísť na hodnoty 50 tisíc dolárov, sú ďalšie indikátory a ďalšie najjednoduchšie veci, o ktorých sa takisto bavíme na tomto danom kanáli, a to je volume. Hej, to volume tam nie je. Na to, aby sme zažili nejaký bull market, na to, aby sme zažili nejaké úplne šialené chvíľky, tak o bull markete nemôže byť ešte vôbec reč, keďže pozrite sa na to šialené volume a to šialený záujem aký bol v roku 2020, keď sme začali fakt, že odpaľovať Bitcoin do úplne šialených hodnot. Skôr si myslím teraz, že sme v tej takej zobudzacej fázi, kedy sa rozhodujeme, že ktorým smerom teda pôjdeme. A keď si spojíte tie dané články, tak jednoznačne vidno, že v bull markete ešte nie sme. Záujem tu zatiaľ teda nie je, stále veľa traderov je, mám taký pocit, že na strane a čaká na nejaké spasenie, ale keď si to vezmeme, že by sme mali byť v roku, lebo také isté volím, alebo teda to volume bolo trošička. Lepšie v roku 2019, keď sme začali prelomovať tie dané hodnoty rôznych rezistencií, kedy sme prerazili 6 tisícku a následne išli na hodnotu 14 tisíc dolárov, hej, vidno to na tomto danom grafe, tak to volium tam takisto nebolo nejako úplne bláznivé a úplne šialené a až cez bullrun sme tu zažili extrémne, extrémne volume, čiže aj majú tieto dve články so sebou niečo spoločné, ale zatiaľ teda o nejakom bullmarkete a o nejakom all time high určite spievať nemôžeme, keďže viaceré dáta nám naznačujú, že to tak nie je a zatiaľ to vôbec tak nie je, keďže ani veľa ryby alebo teda ani Veleriby a takí tí väčší hráči zatiaľ nepocitujú žiadne FOMO. FOMO je to, čo odpalí tento market do úplného šialenstva. Veleriby po väčšine FOMO nezažívajú, ale taký ten dodatočný run a peak a all time high je spôsobený po väčšine retailerom, keďže retailery sú proste zblázni a nakupujú na tých najväčších all time high. Keď si približíme, tak tento daný graf nám naznačuje, že zatiaľ teda ryby um, nie sú v nejakej úplnej psychopatii. Čo sa týka tých menších hráčov, Hey, tí, čo majú na svojej súvahe 100 až 1000 coinov, tak tie zatiaľ teda ne, začali kumulovať tie, čo majú na svojej súvahe 1000 až 10 000 coinov, tie začínajú pomaličky navyšovať svoju súvahu a potom tie mini veľe rybky, alebo teda nejaké malé veľe rybky, 1 bitcoin až 10 bitcoinov, tak tí zatiaľ sú teda v stagnácii, ale tí majú najväčšiu domináciu, čo sa marketu týka. Čiže zatiaľ teda žiadne ešte FOMO, vidno, že celkovo Bitcoin sa pasuje s tou hodnotou rezistencií, nevie ju nejako zdolať, hej, čiže stále sa točíme okolo tých hodnot a líny 30 tisícky weekly, zatiaľ vyzerá stále vynikajúco, ale pokiaľ nezatvoríme dnes, alebo teda zajtra o 1 deň a 5 hodín, pokiaľ nezatvoríme a nezačneme zatvárať weekly sviečku nad hodnotou 31 500 dolárov, tak sa dá stále očakávať, alebo je tam väčší predpoklad, že proste budeme na ďalšej sviečke len a len odmietnutí, ale uvidíme, potrebujeme zatváranie. Dobre, Bitcoin ale dostane sa na hodnotu 190 tisíc dolárov. Toto je jeden článok ktorý ja keď sa pozriem na to z takého tej trading perspektívy, viem, že to číslo je úplne šialené, hej, 190 tisíc dolárov, teraz sme na 30 tisícké, zatiaľ teda nemôžeme rozprávať o ničom pozitívnom, ja aj stále na to pozriem, že dávate si bacha, môže prísť nejaká recesia, môže prísť nejaká kríza, treba ešte trošičku si dať bacha, čo sa týka tohto daného marketu a zrazu prichádzam s takýmto daným článkom, že 190 tisíc dolárov, ale toto je článok a toto je post, ktorý celkovo dáva logiku a aj z tej perspektívy, že ako predchádzajúce rany, na aké čísla nás dotiahli a myslím si, že je oveľa viac pravdepodobné, že dosiahneme hodnotu a možné, že dosiahneme hodnotu 190 tisíc dolárov, ako sa pozerať na tú cenovku milión, 10 miliónov a vyššie hodnoty. Čiže tu je tu extrémne, extrémne pekne a jednoducho zobrazené. Ako si môžete všimnúť, tak jednoznačne. Tu máme históriu grafu, čiže riadim, riadime sa podľa grafu a keď si všimnete aký kanál je tu vytvorený a kanály. Čo je najlepšie na tých kanáloch je, že ako náhle máme vytvorené 3 body, tak 3 body sú veľmi silné, alebo ukazujú nám veľmi silný trend. Čiže tie 3 body zatiaľ teda na tom vrchu nemáme um, od toho roku 2018, 2017, keďže tu máme len jeden top a následne v roku 2021 druhý top. Ale spodok máme jeden druhý, keďže tu nabolo, tu nabolo to dno v roku 2019, následne COVID-19, alebo C problém dump a, na, a odrazenie a takisto tu máme aj tú e, líniu zakreslenú práve teraz na tom danom dne. Čiže Bitcoin keď si nespraví nižšie alebo nespadne nižšie ako to bolo e, naposledy na tých hodnotách 15 500 dolárov, tak toto dáva stále väčšiu a väčšiu logiku. Midterm alebo teda nejaký stred otáčania by mal byť niečo okolo tých hodnot 45 tisíc, 46 000 čo celkovo pasuje s tým prvým článkom na 49 000 Bitcoin a následne menšie spomalenie. E, ale toto vyzerá fakt, že veľmi, veľmi slúbne. Minimálne skres toho, že niektorí môžu povedať, že proste Bitcoin, veď on Bitcoin nemá históriu len od roku 2018-2019, ale v roku 2017 sme zažili, mám taký pocit, že taký najväčší prísun retailerov a najväčší počet ľudí, ktorí prišiel do tohto daného marketu. Čiže preto je celkovo logické a aj dobré, myslím si, že to rátať práve od roku 2017, keďže do, od, do toho 2016 by som stále povedal, že bola veľmi skorá investícia do Bitcoinu. Od roku 2000. 2018, 2019, tam už nemôžete rozprávať o tom, že ste vstúpili do tohto tu za nejakých skorých čísel. Čiže toto by bol taký, mám taký pocit, že taký ten realistický target, ktorý by ste si mohli dať, čo je zhruba to točenie okolo tej 190 tisícky na píku. A ten pík po väčšine bol rok potom, kedy sme mali Having. Having e, má necelý rok, hej, čiže máme tu už iba necelý rok, pokiaľ dostaneme Having a následne ďalší rok, bude možno ešte trvať, pokiaľ začneme dosahovať all time high. Čiže toto sú také hodnoty a time na ktoré by sme sa mohli pozerať. Čiže tí, čo máte nejaké moon time baby okuliare už na očiach, ešte buďte trošička viac umiernený, skrz toho, že na to all time high a na nejaké šalené hodnoty sú určite môžeme ešte počkať. Dobre, vyzerá to tak, že spomalenie na markete môže byť spôsobené práve aj Elon Muskom, keďže Elon Musk sa vyjadril, že niekedy predtým ho zaujímali kryptomeny a teraz ho nezaujíma kryptomeny. Ale ho zaujíma práve AI. Elon Musk oznámil, že bude vytvárať svoju vlastnú, alebo teda svojho vlastného AI, alebo teda vytvorí AI spoločnosť. Tá spoločnosť sa bude volať X. Tie jeho šalenizmy, ktoré on dáva na Twitter, okamžite keď dal X na Twitter tak XRP XRP fandovia dávali tam rôzne posty, že on rozpráva o XRP, XRP is going to the moon, lebo proste je to X, he. je to taký ten ticker na XRP, celkovo jeho logo je to také X v kružku čiže viacerí XRP-sti XRP sa zbláznili a možno preto sme práve videli ten push XRP na hodnoty rezistencie ale nie je tomu tak, lebo to X označuje práve jeho spoločnosť X.ai, alebo teda bot AI, čiže on to tu aj vysvetlil, že predtým sa zaujímal uh, o krypto a teraz sa zaujímal, alebo teraz jeho presun záujmu prichádza práve na AI. Čiže to môže byť obrovská strata, obrovský problém práve napríklad pre Dogecoin alebo pre ostatné koiny, uh, keďže hej, uh, bol jeden tvorca takých tých uh, pump-and-dumpov. Čiže uh, OpenAI bude mať konkurenciu celkovo. Um, je to dosť čudné, lebo on povedal že on e, podpísal to, aby sa zbanovalo AI, aby sa nejako regulovalo a kontroloval AI, čiže nechápem, že prečo teraz on e, si bude vytvárať svoju vlastnú spoločnosť, ale hej, je tomu tak, čiže určite si dávajte, e, určite treba e, sledovať aj Ilona, aj keď je niekedy bláznivý na Twitteri, ale čo sa dá robiť. E, ďalej už len taký zopár dodatočných vecí, arizonský guvernér, alebo teda arizonská guvernérka, e, tak tá stiahla navrhovaný zákon, navrhovaný zákon z obehu, ktorý mal podporovať práve priemysel ako taký, respektíve bol to veľmi kryptofriendly uh, zákon hlavne teda pre retailerov alebo pre ľudí, ktorí chceli ťažiť a majnovať kryptomeny doma, keďže mali byť uh, uh, nemuseli platiť dane za tú danú ťažbu uh, kryptomien. Hej. Čiže toto sa celkovo zrušilo skres toho, že povedali, že to je veľmi taký ten uh, nejasný a nešpecifikovaný nešpecifikovaný zákon, čiže preto ho musia nejako viac špecifikovať skres toho, že bral totálnu kontrolu e, e, právnikom, čiže to celkovo predstavovalo problém a ešte Švédi, vyzerá to tak, že Švédi navýšia vďaka vojne, a vďaka tým veciam, ktoré sa udiali, e, tak sa zvýšia dane na kilowatt, čo sa týka energie až o 6000%, čiže obrovský, obrovský nárast. E, tu na minery budú mať dosť problémov, hlavne skres toho, že jedna spoločnosť má tam strašne veľa, e, strašne veľa megawattov, Hej. Celkovo vo Švedsku je viacero Bitcoin mining spoločností, ktoré celkovo prispievajú zhruba nejakými 150 megawattmi na Bitcoin hash rate. Toto by bola posledná správa a čaute.